Dobrý, aj keď sa Desmond Info Music Tour skončilo už pred pár týždňami a ešte viac nás všetkých mrzí, že nie všetci ste ho mohli zažiť na vlastnú kožu, nestrkajte hlavu do mrkvy. Aby sa svet mohol točiť ďalej, moji ľudia sa postarali o záznam záverečného Symfomusic koncertu v Bratislavskom tenisovom centre. Takže ak ste ho nevideli alebo ho chcete vidieť ešte raz, budúci rok sa objaví v špičkovej HD kvalite aj na našej milovanej Music One. A neďakujte mi všetci hneď naraz. My to robíme pre vás.